My sa vlastne venujeme charitatívnej činnosti. Bohatým berieme, chudobným dávame. Ja nie som zlodej, ale hráč. Ale to škodné. Napichnem tento zázrak do ich prenosáku a napojím sa na počítač. Na svojej obrazovke budem vidieť ich obrazovku. Nepovedal by som, že prevádzkuješ ilegálne kasino. Ale počkaj, nerobím ilegálne kasino. Sem tam im dovolím si zahrať. Koľko je strop? Strop neexistuje. Prečo som ti vybavil flek šéfky úradu? Řekni mi, Petře, opravdu musí biznis fungovať zrovna takhle? Máš rád lov? K polovačke nemá veľký vzťah. To je škoda. Naučil by ses, že střela môže priletieť z jakékoliv strany, chlapče. Šéfka eurofondov na ministerstve Lena Bujňáková a predseda poslaneckého klubu vládnej strany Peter Kováč. Prečo sa asi stretli? Prehrabem sa v každom detaile vašej minulosti. Povrátim vaše súkromie, vašu kariéru aj váš biznis hore nohami. Nič nenájdete. Niečo predsa len napíšem, o to sa nebojte. Čo je to za zvrda? No tak nejde o to, kto je on, ale čo drbol na titulku? No veď práve. No. Opichaj ma. Opichaj ma ako vždy, keď sem prídeš. Povedz mi sám, že či za to stojí. Ty na to máš, nestratí boji. Tú svojou tvár, to srdce je tak. Lebo anielom nás tvoje robí. Pokiaľ ho máš, aj keď plín stromy. Ten všetky búky plný na mori. Aj keď nevie, prečo práve ty. Kvôli takovým sráčom, ako si ty sa to všechno posralo.